Dala som výpoveď. 5 rokov som každý tretí deň pracovala 17 hodín od 10 rána do 3 rána. A medzi tým som sa zo zvyšnej energie snažila vybudovať si niečo svoje. Ja viem, aké je to makať za minimálku, šetriť a čakať do ďalšej výplaty, žiť z bonusu, len aby vám to vyšlo. Viem, aké je to žiť z ruky do huby, mlčať, aj keď vás dačo hnevá, aby vás náhodou nevyhodili. Alebo sledovať, ako niekto hodí za 10 minút celú vašu výplatu do automatu. Čím som bola staršia a čím dlhšie som popri TPP podnikala, tým viac ma štvalo, koľko vecí je v tom nespravodlivých. Zažila som niekoľko vyhorení chvíle, keď som nemala motiváciu ani vstať z postele, nie to ešte točiť niečo s úsmevom. Celé roky som sa porovnávala s inými tvorcami, nechápala som, prečo mne sa ešte stále nedarí tak, ako by som chcela. No pochopila som to, že každý máme iné hodiny, každý máme do života iný štartovací balík a niekto ako ja nemáme nič. Preto som sa celých 5 rokov snažila vybudovať si niečo svoje a môžem konečne povedať, že sa to podarilo. Je to zvláštny pocit, stres, ale hlavne obrovská úľava. Vďaka vám, ktorí ma sledujete, môžem konečne robiť iba to, čo ma baví. A keď sa ma raz niekto spýta, čo považujem za najväčší úspech v živote, tak poviem, že život bez budíka.